Čaute ľudia, ja som Peter Riko, určite vidíte na mne niečo odporného. Akože je to, ale tomuto tu nie sme, ale sme tu k tomu, že vám ďakujem za tých 51 odoberateľov. Konečne sme niečo aspoň dokázali na tomto YouTube kanáli. A prepáčte, že tak veľa nenatáčam. Som už štvrták, chodím do školy. Škola mi to je za toto. Budú Vianoce, to bude ešte horšie. Akože ja mám rád Vianoce, lebo budem s rodinou, ale akože nebudem môcť natáčať, akože nebudem môcť sa ďalej vystavať hore. Aj, nebudem sa môcť ďalej vystávať, tak prosím vás, napíšte mi do komentárov, že čo by som mal za poslednú dobu natočiť. Tak ja to fakt urobím, tak ďakujem vám za tých 51 odoberateľov a vidíme sa, tak čus.